V minulom roku bolo v Michalovskom okrese vyše 300 požiarov. Hlavnou príčinou ich zvýšeného počtu boli niekoľkotýždňové horúčavy počas leta. Vlani však rezonovali aj úmyselné požiare aut. Horelo aj kvôli zanedbaným komínom. Ich pravidelnú kontrolu by obyvatelia nemali podceňovať ani v týchto dňoch. Vlani bolo v okrese až 332 požiarov. Tieto požiare v porovnaní s rokom 2014 bol rapidnejší nárast, kedy ten počet sa zvýšil o 104 požiarov. Tento zvýšenie vlastne malo vplyv na to, že bol teplý rok, bolo väčšie sucho a tým pádom došlo k rapidnému nárastu požiarovosti, hlavne v tom letnom období. Pre zaujímavosť, len v auguste bolo v Michalovskom okrese až 80 požiarov. Škody pri všetkých minuloročných požiaroch boli vyčíslené na takmer 800 000 eur. O život prišla jedna osoba, 5 ľudí bolo zranených. Požiare najčastejšie vznikli pri spaľovaní odpadu, vypaľovaní trávnatých porastov a manipulácii s otvoreným ohňom. Ale môžeme spomenúť, že rok 2015 priniesol aj enormný nárast požiarov s úmyselným zapálením neznámou osobou. Oheň sa rozhorel aj v samotnom meste Michalovce. Hasiči mali plné ruky práce pri požiari veľkokapacitného seníka. Nachádzal sa v areáli hospodárskeho dvora na Močarianskej ulici. Plamene pohltili nielen seno a uskladnené obilie, ale aj konštrukciu seníka. Tu vznikla v rámci mesta vôbec najvyššia škoda, a to vo výške 67 000 eur. Ďalšie vysoké škody boli v Michalovciach vyčíslené pri úmyselných požiaroch osobných aut. Začalo to požiarom osobného motorového vozidla na ulici Holého, kedy došlo k požiaru osobného auta Audi s následným rozšírením na ďalšie 3 osobné motorové vozidla, pričom priama škoda sa vyšplhala na 45 000 eur. Plamene zachvátili aj vozidlo na ulici Cyrila a Metoda, spôsobili škodu za viac ako 30 000 eur. Horelo aj pri obytnom bloku na Okružnej ulici. V tomto prípade oheň zničil 2 autá. Pričom tam sa vyšplhala škoda okolo 25 000 eur. Už aj v závere minulého roka vznikali požiare od zanedbaných komínov. Tento problém je samozrejme aktuálny aj v týchto zimných dňoch. Opatrní by mali byť hlavne obyvatelia starších rodinných domov, ktorí pri vykurovaní používajú tuhé palivo. Rozhodne by nemali zabúdať na odborné kontroly vykurovacích telies. Podrobnejšie sme sa problematike požiarov počas vykurovacej sezóny venovali v jednom z októbrových vydaní novín Mistral. Najlepšie však je, keď je oheň pod kontrolou.